Ahojte, vítam vám z nového videa. Ako som vám spomínala, som Saška Kuselíková a na Instagramu sa píšem Alexandra Kuselíková spolu i bodku. Jak som vám spomínala, takýto outfit mám, tu je ten veľký koník, tu je ten koberec a tu sú moje gati. Ja mám takéto ponožky neónovej farby a chcela som vám iba povedať, ako to bude s tým Instagramom. Instagram bude naozaj žiadané i pre mňa, i pre vašu komunitu. Ešte komunitu mám. Nájdete si môj kanál, stlačte tú fotku na tom kanáli a nájdete si komunita. A tam uvidíte, čo máte napísané. Ja vám to predstavať nebudem. Ale chcem, aby ste to videli a mali vidieť, čo som vám tam napísala. Ja vás vždycky upozorním na Instagram, že ho mám. Ak ste tu noví, ktorí ma ešte ste nepozerali, budem mať Instagram. Už som sa do neho aj prihlásila. A chcem, aby to bolo aj tak naďalej. Možno, keď si pomyslím, že nebudem mať Instagram, nebudem mať YouTuber, čo by som mala iné mať? YouTuber je môj sen. Instagram nebol, ale Instagram si kvôli vám som dala, aby som si s vami mohla písať. YouTuber bol môj sen. Vždycky, keď som bola takto, že úplne mala som svoj taký sen stať sa youtuberkou, ale nikdy som nevedela ako na to. Tak som si povedala v roku 2020 asi 1. septembra, že natočím video, že idem do školy, ale to sa mi nepodarilo. Tak som natočila oslizu z jary a múky. To nájdete na mojom kanáli. To bolo pred 4 rokmi na mojom kanáli, pred niekoľkými mesiacami na mojom kanáli. A ja budem naozaj rada, že budem vám natáčať a schválne napíšte mi do komentára, že akého youtubera alebo youtuberku máte rada. Ja mám rada Sofiu Skalkos, Sovu Ninušku Starzíkov a Leu. Vy z jakých youtuberov máte najradšej? Napríklad do komentára. Ja mám z týchto troch, si vyberiem asi Sofiu. Lebo je super, natáča videá aj inde než doma, natáčala videa, natáčala challenge, ukazuje svoje oblečenie, ukazuje svoje outfity. Tak ja si myslím, že Sofia vyhrával, ani Lea není zlá. Ja som sa naučila a učím sa furt každým dňom. Ale rada by som bola, keby ste mi naozaj napísali, že koľko by to mohlo stať času, ako ja si myslím, že by som naozaj mohla trošku vylepšiť môj outfit, trošku vylepšiť toto video, dať nejaké nálepky na to video, na to natáčanie, dobre, ale keď sa to naučím, tak to tam určite dám. Mám vás moc rada a chcem, aby to naďalej pokračovalo. Čaute. Ahojte. Ak sa vám ešte toto video páčilo, dajte like, aj odber. Čaute. A na mojom kanáli, stlačte tú fotku a na mojom kanáli uvidíte komunitu. A tam na vás niekto čaká. Čaute.